Štvrtkový diel prestupových špekulácií, tu reč bude o mnohých zaujímavých menách, napríklad aj o Martinovi Škrtelovi. Poďme sa na to pozrieť. Šéf exekutívy Interu Milano Giuseppe Marotta sa v stredu vyjadril k prestupovej politike Nerazzurri počas letného prestupového obdobia. Ako jednu z priorít stanovil podpis novej zmluvy s Lautarom Martinezom, ktorého sa neustále snaží z Milana získať FC Barcelona. Lautaro má síce na San Siro platný kontrakt až do konca ročníka 2022-2023, no zdá sa, že Inter by túto zmluvu rád aktualizoval a tiež do nej doplnil novú výkupnú klauzulu, keďže platnosť tej starej o výške 111 miliónov eur vypršala v úvode tohto mesiaca. Pokiaľ ide o príchody hráčov, Marotta potvrdil záujem o služby Federica Chiesu z Fiorentiny. No všetko podľa neho závisí od toho, či Chiesa prejaví záujem posilniť Inter a Fiorentina naznačí vôľu predať ho. Cena 22-ročného talianského krídelníka sa odhaduje až na 50 miliónov eur. Leroy Sané, ktorý sa pred pár týždňami stal novou hviezdnou posilou Bayernu Mníchov, požiadal Davida Alabu, aby predĺžil s Bavormi zmluvu a teda zostal v Allianz Arene aj nasledujúce roky. Rokovania o novej zmluve medzi rakúskym Univerzálom a Bayernom pokračujú, no zatiaľ bezvýsledne a preto sa čoraz viac špekuluje o jeho prestupe. Naozaj veľmi dúfam, že zostane. Chcem hrávať po jeho boku, je to výborný chlapec a skvelý futbalista, máme sa radi aj ako ľudia, povedal Sané v rozhovore pre nemecký Bild. David Alaba potvrdil, že nie je len jedným z najlepších ľavých krajných obrancov, ale je aj výborný v strede poľa. Pochválil 28-ročného rodaka z Viedne, ktorého budúcnosť v Mníchove je čoraz otáznejšia. Cena Alabu sa odhaduje na 65 miliónov eur a ak by sa napokon rozhodol nepredĺžiť zmluvu s Bayernom, pravdepodobne by došlo k jeho predaju. Jeho kontrakt v Allianz Arene je totiž platný len do konca budúcej sezóny a nemecký majster pravdepodobne nebude riskovať, že by po budúcej sezóne odišiel zadarmo, keď ho teraz môže predať za slušné peniaze. Bayern sa ukázal v týchto veciach v minulosti ako veľmi pragmaticky a vždy kladol na prvé miesto finančnú stabilitu klubu. Bývalý kapitán slovenskej futbalovej reprezentácie a dlhoročná opora Liverpoolu Martin Škrtel, ktorý sa pred pár dňami stal majstrom tureckej ligy s Başakşehirom, sa v rozhovore pre portál Sport.sk vyjadril k svojej budúcnosti. Po tejto sezóne mu totiž končí zmluva a tak je táto téma veľmi horúca. 35-ročný stoper uviedol, že možnosti sú len dve. Buď zostane v Başakşehire, s ktorým by si mohol zahrať Ligu majstrov, alebo sa vráti na Slovensko. Pokiaľ ide o meno jeho prípadného zamestnávateľa vo Fortuna Lige, nechcel ho konkretizovať, no naznačil, že v hre je prakticky len jeden. Vedenie Barcelony by vraj rado získalo z Manchester City obrancov Erika Garciu a Joao Cancela. Informoval o tom španielský Šport, ktorý tvrdí, že Katalánci by za 19-ročného perspektívneho stopera Garciu a 26-ročného krajného beka Cancela boli ochotní ponúknuť služby Nelsona Semeda a prípadne aj čosi doplatiť. Saga o budúcnosti Pierre-Emerika Aubameyanga v Arsenále pokračuje. Podľa čerstvých správ, ktoré priniesol The Telegraph, ho chcú Gunners stoj čo stoj udržať a preto mu nukajú týždenný plat 250 tisíc libier. Manchester United sa pridal na zoznam záujemcov o služby Jamesa Rodrígueza. Uviedol to portál El Chiringuito, ktorý tvrdí, že kolumbijský stredopoliar podľa všetkého v lete definitívne opustí Real Madrid. Zaujímajú aj Benfica a oba milánske veľkokluby. Jorge Jesus, ktorý sa pred pár dňami stal novým trénerom Benfica Lisabon, by chcel do portugalského veľkoklubu priviesť hviezdu brazilského Grêmia Evertona. O jeho služby sa však zaujímajú aj ďalší európski giganti Napoli, AC Milano, Inter, Everton či Borussia Dortmund. Portál Calcio Mercato tvrdí, že Everton, Newcastle United a aj Manchester United majú obrovský záujem o služby hráča Juventusu Turin Adriana Rabiota. Francúzsky stredopoliar posilnil Juventus len minulé leto po príchode z PSG. Podľa britského The Express je najhorúcejším kandidátom na podpis Adama Lallanu, ktorý odchádza z Liverpoolu, anglický klub Southampton FC. Štvrtkové prestupové fámy sú za nami, verím, že sa vám video páčilo. Nezabudnite sledovať portál Sport.sk na našich sociálnych sieťach, dajte like tomuto videu a odmeňte nás tým, že kliknete na odber a tým podporíte tvorbu tohto YouTube kanála. Aj do budúcnosti ďakujem vám pekne a prajem vám pekný štvrtkový večer. Čaute.